Vítam vás u nového videa, no a dneska si ukážeme najlepšiu Minecraft edíciu. Mojím cieľom na tejto verzii je aspoň zabiť jedného človeka. No tak dúfam, že aspoň musím aspoň jedného sundať proste. Tak jeden je už kaput. Ne. To nikto nevidel, teda co? Mojím cieľom na Betroku je doskákať tento parkour. A neviem, či som posledný. Čas. Ale asi áno. Tak pekne som si dal pozor, aby ma... Ja. Videli ste? To je trik No. Tak nevideli ste teda? Ja. No tak jest. Ja som zjebnul. Musím ísť dobehnúť. Jo, pekne. Toto speedrunujem. To už nemám šancu sa dostať do cieľa. Ako v top 3. GG. Aha, takže ja som si zbytočne minul double jump, OK. A tam je voda. Náchylná. A? Nedal som. Typek bol skôršie ako Ananis. No, takže môžeme ísť na ďalšiu hru. Nezabudni sa pripojiť na najlepší server, aj pinu vidíš tu a o chvíľku vyjde na nám druhá sezóna. Jesení som možno. No. OK. Kúkaj. Vidíš? Mudrejší zostal. Vidíš? Normálne kúkaj. Vidíš, aký je slepý? Normálne, že čistá fantázia, sú medzi prvými.
Nie, ja som sa nesavenul. GG's, to už nemá šancu. Čo? A voda. A neviem, či to už ešte môžem dať. Koľkátý som skončil? 16. Nevadí. Vyhral som ja už myšci. Kúkajte, toto sú profi bridge. Kúkajte. Normálne úplný profík som v tomto. Aha, mne došli bloky. Ja som kedysi hrával ako na mobile Minec, ale proste to sa dalo hrať nejako teraz. Napríklad keď som to hral, tak to ani nebolo nič ako toto. Že tento marketplace. No ale to je jedno. To je taký veľmi zaujímavý v tomto videu ako nocap. Kúkaj, ja mu to zničím. Teraz ho iba sundať. Kúkaj. Vidíš, aký ja som dobrý? Úplná čistá fantázia, že? A ja si myslím. Toto nikto nevidel. Čistá Ako musím zatlieskať, tu je hra normálne, v ktorej najdlhšie žijem. Bro, kto mi zničil posteľ? No tak. Ty poď sem. No tak bro si myslí, aký je dobrý. A mne spadol mobil. No takže toto je konec videa, naval odber a skoč z okna. Bye bye.